Po takmer 19 rokoch práce s kozmetikou a pôsobením v oblasti zdravia sme pochopili jednu dôležitú vec. Že tieto svety nie sú oddelené, ale sa navzájom prirodzene prepájajú. Začínali sme profesionálnou kozmetikou DVA Velmax, kozmetickými prístrojmi Beauty Vio Wave, starostlivosťou o pleť zvonku. Bola to dôležitá etapa, ktorá nás veľmi veľa naučila. Postupom času sme však videli, že krása nie je len o tom, čo aplikujeme na pokožku, ale o tom, ako telo funguje zvnútra. O rovnováhe, o cirkulácii, o tom, či výživa, energia a regenerácia v tele plynú prirodzene. Moderná veda hovorí o bunkách a mikrocirkulácii. Ajurvéda a védská filozofia hovoria o tom už tisíce rokov, že krása je odrazom vnútorného stavu človeka. A práve preto dnes na stránku Hyaluron.sk a hyaluroncosmetica.cz prinášame nové ajurvédske produkty, doplnky výživy s takouto červenou etiketou, nutraceutika s modrou etiketou, kolagény z vedy žnútra a prístroj Kingray Light, ktorý je nasledovníkom prístroja BioQuant. Nie ako trend, ale ako vedomý posun k celostnému pohľadu na človeka. Pretože z rovnováhy vzniká zdravie a zo zdravie prirodzene aj krása. To je náš nový koncept, robiť veci inak. Viac vedomé a v súlade s telom.